Vítaj, pocestný. Dovoľ mi vyrozprávať ti príbeh krajiny, nad ktorou sa pred 500 rokmi zatiahli tmavé mračná. Érou, v ktorej sa stretli dve ríše, dve viery aj dve celkom odlišné kultúry. Ak chceš spoznať tento príbeh celý, nasleduj čísla jednotlivých kapitol na stenách a pri vystavených predmetoch. Prehrávaj ich postupne, tak ako sa udalosti odohrávali. Počuješ to? Dupot koní, rinčanie šablí, hlasy kupcov, cítiš vôňu kávy aj dym horiacej krajiny? Tak teda vstúp. Dejiny už čakajú.